Viete, čo sa skrýva za naozaj dobrým pohárom vína? Je to nielen krásna vôňa, farba, chuť, ale kopec práce, ktoré do toho dávame, tradícia, našich predkov a naše srdiečko. Volám sa Michal Petrík a mal som to šťastie, že som mohol nadviazať na tradíciu mojich predkov, našej rodiny a stať sa príbehom, ktorý sa začal písať už veľmi dávno. Keď ku nám prídete, zoberiem vás do našej 500-ročnej pivnice, kde sa pri pohári modranského vína stretávali už naši predkovia. Ukážem vám dobové fotografie našich predkov a porozprávam vám príbeh, ktorý sa u nás dedí z generácie na generáciu. Vtedy si väčšina ľudí uvedomí, že za každou fľašou vína nie je len hrozno, ale práca vo vinohrade, ruka vinohradníka a hlavne srdce. Spolu ochutnáme 8 modranských výnimočných vín, ktoré doplní autentické kačacie menu s domácim dezertom, lebo dobré víno si zaslúži dobré jedlo. Modra je srdcom alkarpatského regiónu, dokonca sa píšime značkou hlavné mesto vína. A je to vďaka tomu, že práca vo vinohrade nie je pre nás len prácou, ale je to aj posolstvo, ktoré sme prevzali od našich predkov a robíme ho s láskou pre ďalšie generácie. Ak chcete na chvíľku spomaliť, zažiť autentický priestor 500-ročnej modranskej kamennej pivnice a stať sa na chvíľku súčasťou našej vinohradníckej rodiny a našich tradícií, neváhajte, skočte na najzážitky.sk a budeme sa na vás tešiť u nás v Modre.